Je 24. augustový deň. Vitajte pri správach. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák pokračuje v misii riešenia kosovskej problematiky s cieľom znížiť napätie na Kosove a podnietiť účastníkov dialogu na rýchlejšie hľadanie kompromisu. Sa dnes stretol s prezidentkou Viosou Osmainovou a premiérom dočasných prištinských inštitúcií Albinom Kurtim. Pomoc v tomto procese mu poskytuje špeciálny predstaviteľ Spojených štátov Amerických pre Západný Balkán Gabriel Escobar. Zajtra majú na pláne stretnutie s predstaviteľmi Srbov žijúcich na Kosove a Metochii a potom by mali pricestovať do Srbska na rozhovory s prezidentom Aleksandrom Vučičom a riaditeľom kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petrom Petkovičom. Vučič a Kurti sú lídri so silným politickým mandátom a jasnou víziou budúcnosti, ktorá je síce odlišná, ale predsa má styčné body a to by mohlo posunúť obe strany k podpísaniu dohody o normalizácii vzťahov, zhodnotil Lajčák. Verejný podnik Pošta Srbska oznamuje, že sa na verejnosti objavili prípady zneužívania loga a mena Pošty Srbska. Užívatelia prostredníctvom platformy na komunikáciu a cez sociálne siete dostávajú informácie o odmeňovacej súťaži, ktorú akože organizuje pošta, pričom treba odpovedať na 4 otázky a je tu možnosť získať výhru vo výške 30 000 dinárov. Po údajnom získaní výhry sa ďalej žiada, aby výherca kontaktoval 20 priateľov, aby zadali svoje adresy a tým by bola registrácia na výhru skompletizovaná. Pošta Srbska oznamuje, že ide o nový druh podvodu a falošnú súťaž a na takéto správy netreba odpovedať. Elektrodistribúcia oznamuje, že v piatok 26. augusta od 8. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Belegiši, a to v uliciach Kráľa Petra od čísla 1 a 2 do čísla 47 a 52, ulica Svetok Sáve, Sávin Pavla, Srete Mirčetiča, Vuka Karadžiča od začiatku do polovice ulice, ďalej ulica Ilie Petkoviča, Stojana Novakoviča, Milana Subotiča, Radulovića, Nikole Marinkoviča, Branka Kostiča, Brače Ristivojić, Karadjordjeva, Branka Radičevića, Voje Mihajloviča, Vuletiča, Zdravka Grbića, Bogojevića, Milana Pandurovića a Vinogradarska. Práce na vodovodnej sieti v Starej Pazove sa kvôli počasiu presúvajú na zajtra. Ak teda počasie zajtra dovolí, od 10. do 15. hodiny sa bude pracovať na vodovodnej sieti a z toho dôvodu ostanú bez vody užívatelia z priemyselnej zóny smerom na Golubince. Všetky bližšie informácie občania získajú na čísle 022 310 330. Linka pracuje non-stop. Počas leta sme zažili extrémne horúčavy a sucho, čo malo veľké dôsledky na kvety, záhradu a poľnohospodárstvo. Jednou z reprezentačných zložiek obce je aj zeleň v okolí, preto zamestnanci verejnokomunálneho podniku Čistoča Stará Pazova sa pravidelne starali o verejné plochy a zalievali ich už skoro ráno od 5. hodiny. Na zalievanie kvetinových záhonov na kruhových objazdoch používali vodu z cisterny a v centre hadice. Nedávno zamestnanci pracovnej jednotky Zelenilo upravili aj zelenú plochu pred budovou zhromaždenia obce Stará Pazova. Ako povedala odborná spolupracovníčka tejto jednotky z verejnokomunálneho podniku Čistoča Emília Panteličová, v rámci pravidelnej údržby zasadili aj nižšie a vyššie ihličnaté kríky, ozdobné trávy, pred budovou zhromaždenia obce položili ochrannú fóliu a dekoračný kameň a existujúce kríky orezali, kvety okopali a všetko prihnojili. Ešte raz vám dávame do pozornosti medzinárodnú umeleckú kolóniu, ktorá sa už po 15. krát koná v Krčadíne v dome rodiny Jakšičovej v termíne od 25. do 28. augusta. V rámci bohatého programu sa tu stretnú početní umelci z oblasti výtvarnej, literárnej, hudobnej a hereckej. Kolóniu zajtra o 20. hodine oficiálne otvorí jeden z najväčších srbských básnikov Pero Zubac. Ten predtým v dome Jakšičovcov odhalí bustu velikána srbskej literatúry Miki Antiča. Na výtvarnej kolónii sa predstaví 62 výtvarníkov z 12 krajín. Pripravený bude bohatý kultúrny program a udelené budú aj jubilejné zlaté medaily za prínos. Medzi inými medailu získa aj novinárka Andelka Mali.
V rámci pravidelných aktivít Ústavu pre transfúziu krvi Vojvodina a Červeného kríža zajtra sa v Starej Pazove bude konať ďalšia z radu akcií dobrovoľného darovania krvi. Transfúzne odberové vozidlo bude zaparkované pred budovou obce Stará Pazova v čase od 8. do 13. hodiny. Z Červeného kríža pozývajú všetkých dospelých zdravých občanov, aby sa pridali k akcii. Potrebné sú všetky krvné skupiny. A ešte jedna krátka informácia, čo sa týka zajtrajšieho vysielania na rádiu Stará Pazova. Program v slovenskom jazyku začína zajtra netradične už o 17. hodine. Dôvodom sú hudobné pozdravy pri príležitosti svadby. Pozdravov od najbližšej rodiny, príbuzných, kamarátov a ďalších gratulantov je veľa, preto začiatok vysielania v slovenskom jazyku je na miesto od 18. už od 17. hodiny. Vo štvrtok polooblačno, viac slnka do obeda, po obede prevaha oblakov. Teploty od 18 do 32 stupňov, vietor slabý, severozápadný. A na záver, vojvodinský meninový kalendár. Dnes oslavuje meniny Bartolomej, zajtra Ľudovít. To už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.